Predstavujeme vám novinku v sortimente Pandora. Najnovšiu generáciu jedného z najpredávanejších systémov pre zabezpečenie vozidiel v Európe. Pandora Smart Pro V4. Súčasťou balenia systému je návod na inštaláciu, užívateľský manuál, riadiaca jednotka systému, s konektorom pre pripojenie CAN FD, užívateľská karta so skrytými údajmi pre bezpečný prístup k systému, dva kusy autorizačných príveskov BT775, hlavná napájacia kabeláž, kabeláž pre pripojenie CAN FD, teplotný senzor, bzučiak pre akustickú signalizáciu, relé pre blokovanie motora, servisné tlačidlo z LED, kabeláž pre funkciu IMOKey a prídavná napájacia kabeláž. Pandora Smart Pro V4. Bezpečnostné riešenie novej generácie.